Dneska druhý tréning chôdze. Zamračené, teplo. Celkom dobre sa mi ide. Dneska idem sám. Ráno trochu pršalo. Ale voda dobre tečí po tých chodníkoch. Pozrite, aké si robí cestičky. Krásne. Dneska vypadá málo ľudí. Aspoň bude kľud v lese. Dneska kráčam po lese a lúkou. Táto lúka sa volá Kráľovská. Aj prší, aj svieti slnko, aj dobré je počasie, ale že je teplo. Fúka vietor oproti včerajšku. Musel som začať chodiť, lebo mal som takú krízu a zvýšil sa mi cukor. Nejaká ekologička mi vynadala. Mal 7,6. Tak mám nasadenú dietu. Mám vyskúšané, že chôdza pomáha zníženie cukru. Dlhšia chôdza. Ak to skúšam, si číslujem tie dni, tréningy alebo chôdzu, alebo v decembri mám kontrolu. Dúfam, že to vydržím a to aspoň inšpiruje takto, keď si to robím z toho videa. Sú aké pekné kvetinky. Ešte sa pozrieme, aký máme výhľad do Rakúska dneska. Tak to priblížime. Freiburg a Dunajov tam. A je také mlisto. Špinavá atmosféra. Idem taký môj, čo tu mám taký väčší okruh. Robím takých 10 000 krokov. To mám za cieľ dneska. Taký je človek hlúpy. Neváži si to zdravie. A chodí až potom, keď už je kritické to, alebo zle. Radím vám, venujte sa chôdzi a držte diety. Lebo bol som aj na pohotovosti a tam sa o vás nezaujímajú. Nechajú tých ľudí trpeť 3,5 hodiny, ani vás nezoberú. Preto keď nemáte známych doktorov, nič vám neostáva, len aktívne sa postaviť k tomu, chodiť, primeranú dietu. Ja hovorím, sem tam zhrešte, aby ste skončili zle. Alebo jak ja s cukrovkou. No. Treba preto chodiť a tak športovať jemne. Tadeto sa chodí, predstavte si, v Bratislave máme aj útulňu. Tadeto sa k nej chodí. Pôjdeme niekedy pozrieť. Aj nie slnka.
nejde vidieť. A je tam. Nevadí, niekedy vidíme. Je tu pani s obsom a robí tu rozruch. Začína mi taký ťahlý stupak. Vždy sa tu tak dobre zafučím. A idem do toho. A už som na vrchu. Ani raz som nezastavil. A už mám taký svoj krok, že dám to. Tak niekoľko trávičky je tam. Dneska je fajn ticho v lese. Málo ľudí. Super. Idem do takého údolia, kde sú záhradky. Tak potom vám stále pustím nejaké video. Tichučko, ani vtáčika nepočuť. A teraz už len sikorky a ďatle ešte. Ale ani tie už sú teraz ticho. Vonia to tu drevom. Stále tu sa potom napájam z tej útulny, keď vychádzam. A idem do tohto údolia. Poďme sa tam niekedy pozrieť, keď je pekné počasie. Či ešte stojí. Je taká jediná útulňa, čo poznám v Bratislave. Sa tam dá aj spať. Strechu má, piecku. Sedenie, dokonca aj toaletu má tak vzadu. Tu nám teraz v lese pribudli také ohradky, ukážem vám to. Počkajte, slnko je tam. Tam je to. Približím to. Aj také koliky červené sú označené. Až viete, niekto mi môžete napísať, čo to je. Je taká strmá cesta dole do tej rokliny.
Som dole. Prejdeme cez takú lávku pri hraničnom kameni. Tam je ten hraničný kameň. To je devinská hranica katastra. A tu je ten lávka. Aj s potokom. A teraz je dosť vody v ňom. Väčšinou býva suchý. Tak, teraz je dosť taký priemerný rok na vodu. A ideme do údolia, kde sú záhradky. Tak toto vypadá z druhej strany. Ale to je cesta. V chatkovej oblasti stávajú chatky. Celkom pekne. Len málo svetla je to. Slnka, ale v lete, v zime to asi moc nesvieti. Mimo slnka. Sú normálne jak domy. Vidíte tam. To už nie je chata podľa normy. To môže mať 16 metrov štvorcových užitkové podoristnej plochy, tak a ďalšie stúpanie ma čaká. Kota Jezulické lesy sa to volá. 374 metrov nad morom. Nič moc, ale dá zábraň mi. Pekné chatky. Tak už idem dýchať. Tak už som hore. A tuto prídete vlastne na asfaltku, čo ide na Devinskú Kobylu. A tady to tiež sa ide hore na Devinskú Kobylu. A je to idem smerom na dlhé diely. Dávam prednosť tomuto chodníku pre cyklistov a bežcov, lebo tady to nechodia už auta.
Prichádzam na križovatku. Stade ide aj stade. Je to dosť taká veľká križovatka turistov a cyklistov. Boja tu komáre lietajú. To je môj lesík, má také pozitívne vyžarovanie tu. Vždy musím vyťahnuť ťaň, alebo si to nafilmovať, keď sa tady to terigám. Hen má známy strom, nosál. Aký hen tam je? Čakajte, skúsim vám ho približiť. Má taký nos. Sú tu také najväčšie stromy. Čakajte, takto. Sú také ohradníky, máme si to bližšie. Stavím. A tam také červené kolíky, veľmi to majú geodeticky zamerané. A ohradené je to do výšky asi 2 metrov. A to je nejaká asi výskumná plocha. Lesáci tam niečo koumajú. Takže tak. A je to vždy blízko chodníkov, aby sa dostali k autu, s autom sem. Je to dosť zarastené proti inej ploche. Také stromčeky, či čo je na to. Začína dobre liať. Ešte, že som už blízko domu. Na takých 15 minút som doma. Takže môžem aj zmoknúť.
Avšak na to som zvyknutý. Tu na Moráli divé svinky po okrajoch, vidíte? Sa v noci pracuje. Aj tu je také rozvité pracovisko. Snažia sa, aby to porilovali všetko do zimy. Svinky majú dosť roboty v noci. Aj takéto hory dreva tu máme. A je tu veselo. No, prší stále a moja chôdza, tréning dneska končí. Dosť prší už, ale som šťastný, že som to dal. Už som skoro doma, ešte takých 50 metrov a som v suchu doma. Tak, pozdravujem vás, pútnici, noví.